Adam sobotu na výlet sa vybral, dediny v okolí objaviť sa vydal. Nádherná príroda ho očarila, jeho budúcnosť sa mu vybavila. V jeho mysli už dom sa rysoval, s výhľadom na hory sa zahrával. Záhradu upravenú v mysli mal, všetko na svete by za to dal. Po dedine rozhliadal sa, lokalitu hľadal, po chvíľočke zastavil sa, už to veru zbadal. Tento dom, čo uvidel, dobré miesto má, trošku renovácie, správnu tvár mu dá. Správna poloha, výhľad krásny je, okno zväčšiť, nech si ho užije, izby presvetliť, nech modernejší je, ale jeho dušu nechať, nech ho to nezabije. Adam vedel presne, kde materiál hľadať má, moderný, no taký, čo imič zachová. V Lištovom centre preto zastavil sa, aby jeho projekt v mysle zhmotnil sa. Nádherné lišty, podlahové kúrenie, aj dilatácie, to je všetko, čo umožní mu všetky realizácie. Detaily malé, čo nikto neuvidí, v celokovom pohľade spolu, aby ladili. V Lištovom centre všetky doplnky majú, preto Adamovi jeho sny do života dajú. Správna poloha, výhľad krásny je, okno zväčšiť, nech si ho užije, izby presvetliť, nech modernejší je, ale jeho dušu nechať, nech ho to nezabije. Aby dom svoju atmosféru zachoval si, ale aby moderný človek pohodlí oddychol si. Preto Lištové centrum navštív ešte dnes, nech výber vidíš a vyberieš, čo potrebuješ.